21.sk a chcem vám niečo povedať. Som mal teraz fakt od jednej, pokiaľ máte radi YouTube, no tak je to veľmi dôležitá osoba. Mal som telefonát. A pokiaľ ste dobre typovali, áno, bol to Gogo. A rozprávali sme sa, lebo teraz som tu momentálne na transplantačke. No tak sme sa rozprávali a nedávno som mal meniny včera. Alebo prečerom, neviem. Včera, hej. A tak chcem spraviť, chcem, aby sa ma potešil trošku aspoň, tak chcem spraviť video, aby ma trošku potešil. No tak mi spravím video k meninám a čo ešte také poviem. A ako darčík má pre mňa svoju vlastnú knihu v slovenčine. Tak. Teraz momentálne som s ním volal, ide vlakom na youtubering do Prahy 2016. Nervózny hovoril, že je. A to je asi všetko. Hej. Čaute.